Pán predseda, opäť vítajte pri našich pravidelných videorozhovoroch. Vstúpili sme do druhého polčasu letného obdobia. Júl bol už tradične bohatý na podujatia umeleckého, folklórneho charakteru, ale aj sme absolvovali viacero stretnutí Slovákov v zahraničí, na Dolnej zemi, konkrétne v Maďarsku. Mohli by sme sa odvinúť možno od krajanskej nedely v Detve. Bola jubilejná 40. Čím bola príznačná v tomto roku? Krajanská nedeľa je niečo, na čo naozaj Slováci v zahraničí môžu byť hrdí, že majú možnosť sa prezentovať tradične slovenskému publiku, to, po čom aj sa volá, a je to tak správne. Tohto roku bola jubilejná a bola tiež troška, ona má svoj vývoj a tohto roku bola venovaná jednej jednotiacej téme, a to bolo regrúcka téma, čo je veľmi emotívna, citlivá vec. Takže zvolili sme aj určitú inú koncepciu prípravy tejto krajanskej nedele. Myslím, že to bolo zaujímavé, dobré, emotívne a z druhej strany umožnilo aj krajanským spolkom troška rozmýšľať o jednotnej línii folklórnych predstavení. Takže v tomto bola tá krajanská nedeľa osobitná tohto roku. Bola, myslím si, veľmi zaujala divákov, takým svojím mala gradovaný priebeh a svoje finále, ktoré bolo, myslím si, celku veľmi emotívne. Ak sa nám podarí úradu zachovať takúto koncepciu aj do budúcnosti, myslím si, že by to mohlo byť niečo, čo by tú krajanskú nedeľu celkové novo zaradilo do folklórnych slávností pod Polenou. Čiže tá jednotniaca tematická línia, pod ktorú sa režijne podpísal tohto roku pán Vlastimil Fabišík, veľmi skúsený folklorista, sa osvedčila? Z môjho pohľadu veľmi, to nejdem hovoriť o ekonomických aspektoch, ktoré tiež boli významne výhodné pre nás, by som povedal. Takže taká persona, ako je pán Fabišík, je mimoriadne vhodnou osobou na takéto veci, má skúsenosti, vie, sám je aktívny folklorista a naviac je dobrý manažer. Tak toto sa ukázalo ako veľmi, veľmi dobrý výber. Ak zostaneme ešte v júli a na Slovensku, nemôžeme opomenúť posledný rozšírený júlový víkend a južnoslovenské mládežnícke folklórne slávnosti v Dulovciach. Je to taký malý slovenský ostrovček na južnom Slovensku. Je príznačné, že sa neustále darí rozvíjať túto folklórnu tému. Znovu sme tam privítali samozrejme aj krajanské súbory Slovákov z Rumunska, z Maďarska, ak ma pamäť neklame, z Chorvátska a aj zo Srbska. Ako sa odvíjal tento festival tento rok? Viem, že bola v tých dňoch aj nesmierne horúčava veľká, takže... To zase patrí Dulovce patrí tradične medzi tieto folklórne festivály, ktoré sa organizujú na Slovensku. Tradične sa to konalo v tomto období, ako ste aj spomínali. Bolo to viazané, tak vystupovali tam folklórne súbory zo Slovenska, ale aj z komunít krajanských. Bolo to mládežnícky, áno, to treba zdôrazniť. Boli tam zväčša mládežníci, ale aj menšie deti, by som povedal takto. Takže z tohto hľadiska to má súvislosť v tom komplexe posudzovania folklóru a folklóru ako vo funkcii niečo, čo Slovákov, folkloristov už od malého veku umožňuje združovať, vytvárať väzby, ktoré sa potom v neskoršom veku prejavujú. Ja sa stretávam s tým, že tí folkloristi, dospelí ľudia sa poznajú roky, 10 ročia, viete. A tuto to vzniká, to proste je určitá komunita, ktorá sa pozná a kultivuje niečo, čo nám všetkým je, aspoň teda z môjho pohľadu, malo byť blízke našej mentalite, a to je slovenský folklór. Z pohľadu slovenských národnostných menšín v okolitých susedných krajinách bolo veľmi významné stretnutie Slovákov v Maďarsku. Tento rok sa konalo v Pálháze, je to obec v oblasti Zemplína v Maďarsku. Viem, že vy ste priamo do Pálházy cestovali ešte z Nitry a potom z Košíc, kde ste sa zúčastnili na cyrilometodských dňoch, na slávnostiach.
takáto myšlienka sa zdôrazňovala aj v Pálháze na stretnutí Slovákov? Je to tak, áno. Tá Pálháza bola za tohto roku jedným z tým centier, kde sa organizovala jeden z tých festivalov celoštátnych, tento raz pod záštitou alebo organizovaný celoštátnou slovenskou samosprávou v Maďarsku. Ten festival bol samozrejme folklórny, mal svoju charakteristiku, ktorá je spojená aj s takou nejakou jarmokom, keby sme povedali, predajom tých ich výrobkov, ktorí si robia. V tomto roku bolo osobitné to, že sa v rámci tohto festivalu v Pálháze uskutočnilo stretnutie ministrov školstva, nášho pána ministra Čaploviča a z maďarskej strany pána ministra Baloga, ktoré bolo aj vecne užitočné a týkalo sa témy, ktorá súvisí so Slovákmi žijúcimi v zahraničí, čo najskoršieho podpísania dohody o spolupráci v oblasti školstva, ale aj teda vôbec tematiky, ktorá súvisí so Slovákmi v Maďarsku, pripravovanými voľbami do nového parlamentu podľa nových pravidel. Takže z tohto hľadiska tento festival v Pálháze bol osobitný tým, že obaja páni ministri vystúpili v rámci takých slávnostných bohoslúžieb v kostole, kde zvlášť mňa zaujalo vystúpenie pána ministra Baloga, ktorý sa veľmi obracal na Slovákov, aby sa k svojej identite hlásili. Hovoril o potrebe revitalizovať slovenské školstvo v Maďarsku a vyzýval ich na to, aby sa hlásili vo svoje hlasy pri nadchádzajúcich voľbách. Myslím si, že v kontexte aj s oficiálnou politikou Maďarska môžeme hovoriť o oživotvorení vzájomných vzťahov v rôznych oblastiach. Samotný náš úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí dosť akcentuje význam slovenskej národnostnej menšiny v Maďarsku. Vy ste to napokon potvrdili aj svojou ďalšou návštevou, keď ste sa zúčastnili na celoštátnom folklórnom festivale Slovákov v Maďarsku, v Maďarskej banke. To bolo jedno z takých posledných podujatí v aktualizačnom takomto momente, by som povedal júlovom. Aká bola tá atmosféra a tá účasť istým spôsobom, niekedy je to aj limitované aj finančnými možnosťami jednotlivých tých komunít Slovákov v Maďarsku, predsa len ako tá kríza dolieha všade, dokážu sa istým spôsobom tak ako tá hrdosť ich vypne k tomu výkonu, že prídu v hojnom počte? Začnem možno z toho konta, ste hovorili o finančnej situácii. My sme na obidva tieto festivaly prispeli, podporili sme ich dotačného systému. A v tom druhom prípade, festival celoštátny v banke, to bolo obzvlášť zdôraznené a musím povedať zo strany miestnych predstaviteľov tej komunity, ktorá tam žije. Bank tiež má dosť obyvateľov slovenského pôvodu a tam aj pán starosta práve hovoril to a oceňoval to, že sme v podstate boli jediná takáto inštitúcia štátna, či už z našej alebo maďarskej strany, ktorá na tento festival podporila. Tento festival bol troška iný, tiež to malo svoj aj jarmočný kontext, ale bol, tak myslím si, konceptuálne sústredenejšie organizovaný, pretože to prostredie samé okolo toho jazera tam vytváralo takú osobitnú atmosféru sústredenia sa na túto udalosť. Ten amfiteáter je tam tiež prispôsobený tým potrebám. Bolo to veľmi, veľmi pekne a dobre urobené, spojené s rôznymi ďalšími okolnostmi. Varili sa tam halušky, ktoré sme vyskúšali, za čo chcem aj touto cestou poďakovať ženám, ktoré to varili. Máme fotografie nejaké, tak možno zverejníme, ukážeme, ako sa varí ako sa do veľkého kotla varia halušky. No a samotný festival bol veľmi, veľmi, myslím si, bohatý, opäť súčasťou krajanských spolkov aj z iných štátov. A tiež bolo dobré, a to som si vysoko vážil, že tam boli aj folklórne súbory zo Slovenska. Čiže tá kontinuita slovenských vzťahov naďalej sa posilňuje, dá sa povedať. Či už je to návštevami vzájomnými, aj týchto folklórnych súborov najmä, ale potom aj takými družobnými vzťahmi týchto miest. Si myslím, že ten zásah Srbsko, Maďarsko, Chorvátsko a Slovensko v tomto kontexte je veľmi silný. To je vidieť a ja to považujem za veľmi prirodzené a dobré, viete, lebo pretože taká tá slovenskosť, ako o nej hovoríme,
je niečo, čo spája všetkých nás Slovákov žijúcich tu aj Slovákov žijúcich v zahraničí. Nadviažem na vaše slova o slovenskosti. Tá sa mimoriadne intenzívne prejavovala počas rozšíreného 1. augustového víkendu. Vy ste boli na 4-dňovej služobnej ceste vo Vojvodine v Srbsku medzi Slovákmi, ktorí tento rok už po 52. raz oslavovali slovenské národné slávnosti v Bátskom Petrovci. Myslím si, že to je jedno z vrcholných podujatí Slovákov v Srbsku. O to viac, že v tomto roku bolo nadviazané na veľmi významnú prítomnosť pána ministra zahraničných vecí a európskych záležitostí Slovenskej republiky Miroslava Lajčáka, ktorý sa priamo v Bátskom Petrovci stretol s premiérom Srbska a ministrom vnútra Srbskej republiky pánom Ivicom Dačičom. Ale nechcem predbiehať, vy ste absolvovali počas tých 4 dní neuveriteľne pestrý a náročný program, pretože ste boli v Novom Sade, v Bátskom Petrovci, v Kulpíne, v Kovačici, v Pivnici, proste vo viacerých mestách a obciach Vojvodiny, vo veľmi významných centrách Slovákov vo Vojvodine. Hádam by sme mohli začať od toho slávnostného programu hneď v prvý deň vo štvrtok, keď ste boli v Novom Sade. Ten program bol naozaj bohatý. Ja som tam išiel v podstate štvrtok na obed a o 5:00 bolo slávnostné zasadnutie Národnostnej rady k 10. výročiu založenia alebo vzniku tohto orgánu. To je proste v Srbsku niečo podobné ako je celoštátna samospráva, tak v Srbsku štát vytvoril pre potreby starostlivosti o rôzne menšiny národnostnej rady, tak takáto národnostnú rada majú aj Slováci v Srbsku. Mala 10. výročie, ktorého slávnostné zhromaždenie sa konalo v parlamente vojvodinskom parlamente za účasti predsedu vlády Vojvodiny, pána Pajtiča. Boli prítomní aj ďalší predstavitelia, ktorí v minulosti prispeli k tomu, že v Srbsku existujú zákony, ktoré dneska kompletne pokrývajú tieto otázky starostlivosti štátu o Slovákov a teda iné menšiny v Srbsku. Nasledovali ďalšie podujatia, ktoré súviseli s tým, že keď už som tam bol, teda samotné tie slovenské národné slávnosti sa konajú piatok, sobota, nedeľa. Oni aj predtým začínajú a pokračujú ešte, ale tak tuto je to najviac, je to skutočne najväčší festival tohto druhu. Bol som v Pivnici, tam som navštívil spolok Slovákov z Pivnici. Navštívil som divadlo, v ktorom sa organizuje pravidelný festival Dida. Tam sme prispeli, súviselo to s tými dotáciami, ktoré my dávame, aby sme to skontrolovali, pozreli sa, ako sa uplatňujú, alebo ako účelne sa používajú prostriedky. Takže to má aj tento význam pre nás. Boli sme v Kulpíne, kde sme proste sa pozreli na tú galériu, ktorú tam Kulpinčania budujú významných. Ale aj velikánov, kde sú už dneska je 5 svoch, teda búst postavených. Takže tohto roku tam inštalovali bustu Pavla Jozefa Šafárika, na ktorú sme my tiež prispeli. Je tam busta Harminca, ktorú proste si myslíme, že bude treba ešte troška zabezpečiť nejakú novú inštaláciu, ktorá tam je. Tam busta Hodžová, je tam busta Stojimiroviča, to bol bývalý ten vlastník toho kaštieľa, ktorý je a je tam Janko Král. Král je tam, áno. Takže aj tam sme sa hovorili o tom, ako celé toto ďalej v tejto veci pokračovať. No a sústredil som sa tiež na Kovačicu, kde som bol navštíviť obecnú samosprávu, kde sme hovorili o vývoji toho projektu, ktorý máme. Je to pamätný dom Martina Jonáša z hľadiska finančného krytia, kde sme dali štát Slovenská republika dala sumu 213 000 eur, ktorej finalizácia bola na odkúpenie toho domu, odkúpenie tých pamiatok, ktoré boli v dome, obrazov a ďalšieho inventáru, a zostalo ešte 73 000 na rekonštrukciu, čo proste by samé o sebe nestačilo, ale aktívne k doplneniu tých prostriedkov prispela obec a bude potrebné ešte ďalšie prostriedky, aby tento, ja si myslím, v budúcnosti veľmi významné miesto návštev
ľudí, ktorí majú cit pre incitné umenie, aby mohli navštíviť dom, kde sám pán majster Jonáš nachádzal inšpiráciu, silu na svoju tvorbu, aby pocítili túto atmosféru. Takže ten dom vyzerá tak, že by mohol byť niekedy v októbri ukončený, aby sme mohli už tradičné októbrové slávnosti v Kovačici aj spojiť s otvorením tohto, aspoň tej prvej fázy pamätného domu Martina Jonáša. Myslím si, že to je veľmi dobrá správa, pretože ak ma pamäť neklame, tak 9. mája na budúci rok bude 90. výročie narodenie majstra Jonáša, takže je predpoklad, že všetko sa sfinalizuje, dokončí, ten dom, ten dvor a celé to prostredie má svoj taký genius loci, má svoju atmosféru, čiže toto by bolo jedno z takých miest, ktoré by bolo určite zaujímavé aj pre Slovákov zo Slovenska, pretože ide o svetovo uznávaného umelca. V tomto kontexte, čo ste všetko spomínali, mi tak ako nedá také vnúknutie vaše, celkový ten dojem z tých návštev. Viem, že človek si to najprv potrebuje v hlave všetky tie myšlienky a všetko to videné a počuté usporiadať, ale čím je takáto návšteva, povedzme tie 4 nasýtené dni pre vás taká inšpirujúca vo vašej práci a nielen v kontexte Slovákov na Dolnej zemi, konkrétne vo Vojvodine, ale vo všeobecnosti proste v kontexte vzťahu k Slovákom žijúcim v zahraničí a ďalších plánov nášho úradu. Takéto návštevy majú význam, niekoľko významov. Jeden z nich je teda, že my sami prejavujeme záujem o to, čo robia Slováci v zahraničí. A takto ich akýmsi spôsobom tiež inšpirujeme, pretože človek, keď niečo robí, robí to preto, že by si to aj niekto všimol, tak povediac. Ale tuto nejde len o také proste jednoduché všimnutie si veci, tu ide skutočne o aj vyjadrenie záujmy a podpory pre to, čo Slováci v tomto prípade v Srbsku robia. A ja to môžem povedať aj z určitého takého časového radu, akom to sledujem tieto veci. Takže jednoznačne je možné vidieť, že tieto slávnosti majú svoju gradáciu, majú svoj vývoj. Každý ten rok je ten program troška iný. Aj v tomto roku mali dve také hlavné akcie, to je otvorenie, zahájenie festivalu a potom je ten gala program, ktorý je, proste sa prezentujú folklórne súbory zo Srbska. A ešte tam samozrejme aj gala program pre detské súbory, to treba tiež povedať. No a okrem tohto to má ten význam, že proste sa zakladá zase tá kontinuita, viete. Sú špičkoví folkloristi a inak úspešní vo sfére toho umeleckého prejavu Slováci a sú tam aj tie menšie detičky. V jednej oblasti, aj vo folklóre, aj v tom, tak by som povedal, akademickom umení. A to je dobre, pretože to umožňuje proste dáva nádej, že takáto kvalitná komunita sa udrží aj v budúcnosti a budeme môcť tieto slávnosti nasťovať aj v budúcnosti. Chcem povedať, že ja mám dojem, že tieto slávnosti sa stali určitou, by som povedal, aj mekou Slovákov zo Slovenska. Keď tam prejdete po tie ulice, sú plné aut. Viete? A mnohé autá sú so ešpezetkami, ako my hovoríme, zo Slovenska. Má to súvislosť možno aj s tým, že v Batskom Petrovci bol slovenskou firmou postavený akvapark, ktorý ponúka možnosť práve v týchto horúcich dňoch proste si oddychnúť aj pri tom, čo najviac máme radi, a to je vodná hladina. No takže aj toto vytvára taký komplexný priestor na strávenie času v tomto období v Petrovci a vo Vojvodine. Pán predseda, ak dovolíte, ja by som sa predsa len ešte dotkol jednej veci, ktorá sa žiaľ ani v slovenských médiách potom ako často neobjavuje. Myslím si, že slovenské národné slávnosti naplňajú istým spôsobom aj duch bilaterálnych a rozširovanie bilaterálnych vzťahov Slovenska a Srbskej republiky. Myslím si, že k tomu veľmi významne prispieva slovenská diplomácia už aj tým a témou, ktorej sa dotkli pán Lajčák s pánom premiérom Dačičom. A to je určité finančné vyrovnanie dlhu Srbska voči Slovensku.
A v tomto kontexte mi prichádza na myseľ, že je to práve jeden z tých momentov, ako Slovensko, ako krajina, ako naša diplomacia môže pomáhať našim krajanom slovenskej národnostnej menšine, konkrétne v Srbsku. Ja som sa nedostal k tomu, čo ste sa dodatočne teraz pýtali, a to bola návšteva, respektíve prítomnosť, áno, aj návšteva pána podpredsedu vlády a ministra zahraničných vecí a európskych záležitostí pána Lajčáka na týchto slávnostiach. Musím povedať, že tam bol tiež prítomný pán štátny tajomník Ondruš z Ministerstva práce a sociálnych vecí za vládu Slovenskej republiky taktiež. Takže bolo to dosť, myslím si, z tohto hľadiska silne vyjadrený záujem zo strany najvyšších orgánov, keď už nehovorím teda aj o mojej prítomnosti. Áno, ten pán minister vystúpil aj na tom otvorení slávnosti, kde zdôraznil práve tie veci, ktoré súvisia s tým, ako my vnímame Slovákov žijúcich vo Vojvodine, s ich vzťahom k vlastnej identite, ale aj ich vzťahom k lojalite k štátu, v ktorom žijú, kde bolo zdôraznené, že takýto vzťah dvoch zdanlivo proti sebe idúcich vecí je v tomto prostredí v Srbsku, vo Vojvodine veľmi harmonicky rozvíjaný a môže byť akýmsi z nášho pohľadu dobrým príkladom pre uplatnenie rozvoja týchto dvoch konceptuálne významných vecí vo vzťahu ku každej krajanskej komunite. No a naviac, áno, bolo tam spomenuté veľmi jasne a zreteľne to, o čom my už hovoríme možno nie prvýkrát. Určitý taký štartovací moment bola návšteva pána prezidenta Srbskej republiky na Slovensku vo februári tohto roku, kde sa tejto téme, teda riešenia dlhu Srbska vo vzťahu k Slovenskej republike, ktorý vznikol v minulosti, tiež povedalo zásadné slovo zo strany pána prezidenta Nikoliča, že tento dlh, ktorý proste jeho výška bude predmetom ďalších rokovaní medzi Slovenskou republikou a Srbskom, ale hovorí sa v prípade akejsi nejakej strednej sumy okolo 20 miliónov dolárov, ktoré by boli ktoré by bolo možné využiť v prospech krajanskej komunity v Srbsku. Významné je to, že pán minister Lajčák potvrdí, že Slovenská republika je pripravená tieto prostriedky deponovať v prospech Slovákov žijúcich v Srbsku, a pán minister Dačić zo svojej strany ako najvyššieho predstaviteľa exekutívnej výkonnej moci v Srbsku potvrdil taktiež, že srbská strana na tento prístup hľadí ústretovo a je pripravená v tomto smere taktiež podporiť túto myšlienku. O tomto som viackrát hovoril aj medzi Slovákmi, pretože to má pre nich, ak by teda došlo k definitívnemu vyriešeniu, má to pre nich mimoriadny význam, pretože v tom ďalšom období, keď bude možné využívať tieto prostriedky, je možné sa venovať aj ďalším takým, by som povedal, väčším fundamentálnym projektom, ktoré budú mať mimoriadny význam pre Slovákov žijúcich vo Srbsku. Hovorili sme aj o štipendiách pre krajanské deti, čo by mohlo mať pozitívnu motiváciu napríklad preto, lebo oni tiež hovoria o tom, že dosť rodičov, hlavne zo zmiešaných manželstiev, dáva svoje deti do srbských škôl, že by to mohlo povzbudiť tieto deti k väčšiemu záujmu o slovenský jazyk a štúdium, teda vzdelávanie sa vo slovenskom jazyku. Takže toto bola jedna z tých veľmi, veľmi významných vecí. My budeme na tom ďalej samozrejme pracovať ako štát, rokovať so srbskou stranou a verím, že v horizonte možno 3-5 rokov táto vec bude vyriešená. Pán predseda, za touto optimistickou víziou mi dovolte dať bodku za našim dnešným rozhovorom. Ďakujem vám za vašu pozornosť. Srdečne všetkých pozdravujem. Prajem pekný zvyšok prázdnin.